Tak bezprostredné dojmy sú také, ako mnohí, ktorí ho videli ten zápas, rozmýšľajú, že čo všeličo sa môže stať. V basketbale po 21 bodovom náskoku sa nám zrútilo všetko na ihrisku v tretej štvrtine, čo sme si vybudovali. V podstate Svit bol veľmi blízko k podobnému víťazstvu, ako sa udialo v Prievidzi, kedy vyhrali. Že nebyť úspešnosti trestných hodov a nebyť niektorých takých drobných chýb, ktorý sa dopustil Svit, mohli dneska vyhrať zápas, kde po prvom polčase by snáď nikto nepochyboval o tom, že naše družstvo Svit zdolá. Tak to sú fakty, ktoré boli v tom zápase, že vieme, ako to môže s družstvom mentálne zakolísať v zmysle uspokojenia, keď vyhrávate o 21 bodov polčas. V prvom polčase až na drobné výnimky sme hrali dobre, nakoniec aj ten náskok bol. V tej tretej štvrtine, čo sa udialo, to málo kto pochopí, ale je to bežné. V basketbale, kto sleduje basketbal, stalo sa to, že sme prišli o náskok a super vycítil šancu vyhrať. Po tomto závere sme sa dostali do vedenia o dva body a Svit v snahe vyriešiť situáciu, urýchlil niektoré veci, to nám umožnilo získať lobdu, potom úspešnosť recných hodov bola asi kľúčová a bolo to také rozhárané v tom závere a ten konečný výsledok sa zdá, že je jasný, ale vôbec to nebol jasný zápas.